Mám tu arabský parfém Latafa Angham. Nikdy som ho nevoňala, poďme si ho spolu ovoňať a povedať si moju recenziu. Tento parfém som kúpila na Notine. Latafa je to vlastne značka arabských parfémov, má lacné parfémy do 20 do 30 eur, ale fakt pekné vône, mám ich doma viacero. Tak som zvedavá, lebo tento bol taký virálny po sociálnych sieťach, tak ma zaujalo aj zloženie, celkovo aj ten flakon. Tak ho poďme spolu otestovať, či za to stál. No a je to vlastne 100 a je to Eau de Parfum. Wow, akože ten flakon je strašne veľký. Strašne veľký a pozrite sa, aké notičky sú po ňom. Vyzerá to veľmi pekne. Aj z druhej strany. Bože, mne sa zdá, že toto je unisex, že som to niekde tam čítala. A normálne ešte som ani neostrekla a už cítim, že tam je taký trošku mužský podtón, ale je to krásne. Veľmi pekná sladká vôňa. Je tam ten mužský akcent, taký akoby trošku sprchaču pánskeho, tam cítim. Cítim tam vanilku, jemne. A zároveň tam cítim aj také niečo osviežujúce. Neviem presne, tu vám napíšem, že aké má zloženie ten parfém. A je to niečo medzi takým letným, sviežým ránom. Také niečo, prosím, mi to evokuje. Také letné svieže ráno pri mori, ale zároveň bufet plný nejakých hlaskoniek, nejakých takých tých krémových koláčov, veterníkov. Proste takýto mix. Toto vo mne evokuje ten parfém. A myslím si, že za tú cenu, tu vám niekde napíšem, že ako dlho mi vydržal. Ja som si ho teraz nastriekala, a aby ste mali predstavu, lebo tieto arabské parfémy, oni niektoré veľmi dobre držia. Je to taká pralinka, toto pre mňa. Sladká pralinka, ak máte radi sladké vône, určite odporúčam. A je tam trošku cítiť aj ten mužský podtón, ale len veľmi, veľmi slabúčko. Takže za mňa toto dobrá kúpa, myslím si, že pomer kvalita, cena, super. Ešte vám napíšem, že aká bola teda výdrž a môžete sa rozhodnúť, či si ho kúpiť alebo nie. Ja mám doma napríklad Latafa, veľmi známa, je táto Latafa Kamrach a to je tak vynikajúca vôňa na zimu. Túto vrelo odporúčam. Ešte si otestujem tamtu, ale toto je za mňa numero uno, jednotka z týchto Lataf.